Ja vám tu vždy, alebo často spomínam teraz pri tom hľadaní si práce, mi to prišlo na tých mojich bezdomovcov v tom nákupnom centre v Devinskej. Teraz tam bol iba jeden taký Jozef, oni ho volajú Dodo. Pred dvomi dňami, tak zase som mu dala to euro, šupla som mu to už, tak už vidím, už ma čaká a tak. Ale potom mi to ale fakt nedalo a som sa ho pýtala, Dodo, a vy si hľadáte tú prácu? Lebo on stále hovorí, joj, že chodí veľa, že si hľadá, že ho akože nikde nechcú, že joj, že je s tým problém. Tak som sa ho zase opýtala, však ja vám takto ako občas dačo dám, ale hľadáte si vy tú prácu? A zase začal to isté, tak mu hovorím, Dodo, a vy furt len tú istú pesničku. A on sa na mňa pozrel a povedal, a keru mám spívať, čak ja nejsem got.